Ahojte, vítam vás pri ďalšom unboxingu a tentokrát je to z Dermacolu. Priznám sa, že Dermacol značky nemám veľa produktov, ale zaujali ma nejaké novinky, tak som si zobrala. Zobrala som si túto dvojmasku, omladzujúcu proti vrástkam s retinolom. Potom som si zobrala túto Aqua. Viete, že ja mám rada hydratáciu. A tiež sú to teda dve masky. Potom z takej staršej limitky, alebo neviem, či to teda bola limitka, ale zobrala som si toto Neon Vibes. Je to, myslím, zlupovacia, rozjasňujúca maska s výťažkom z granatového jablčka. A táto je tiež zlupovacia s passion fruit extraktom. Takže takéto neonky. No, potom som zobrala tieto sprchače. Ako neznášam to, že sa vytlačajú zo spodu, ale proste tie vône, to sa zamilujete. A toto je teda divoká malina. A toto druhé je melón. A ja milujem proste ovocné vône, a hlavne v lete, ale tak nevadia mi ani v zime. No a prejdeme teda ešte na produkty ostatné. Zobrala som si tento podklad pod očné tiene. Som hovorila, že teda vyskúšam. No, potom tu mám dva tieto 16-hodinové rúže, čo tam máte vlastne taký ten lesk a rúž. No a tento takýto šťavnatý melónový, by som povedala, tak ten som dostala ako darček. A je to odtieň 26, no a tento som si vybrala ja a je to odtieň 28. No, potom som si zobrala, lebo všetci chvália túto kolekciu a s tými ružičkami, Imperial Rose, a je to matný rúž a idem vám ho ukázať. No, vyzerá takto. Tiež taká veľmi pekná nositeľná farba. No a kvôli čomu som robila objednávku, sú tieto Neon Mania ceruzky. Vlastne na jednej strane máte očný tieň a na druhej strane máte linku. No, vyzerajú takto krásne tie farby. A tieto dve sa mi tak aj hodia dokopy. Myslím, že majú dostupné až 4 odtiene, ale mne sa teda páčili tieto dva. No a ešte som dostala nejaké vzorky, tak vám ich ukážem. Tento BB krém s kanabisom, teda s CBD olejom, pardon. Retinolový denný krém a BB krém all-in-one odtieň 1, takže trafili. Takže prajem vám ešte pekný deň. Ak sa vám videjko páčilo, tak budem rada za váš like, odber či nejaký pekný komentár. A majte sa teda pekne, čaute.